Podcast Potatranskej knižnice. Milí poslucháči, vítame vás pri ďalšej epizóde podcastu Potatranskej knižnice v Poprade. Sme radi, že ste si opäť našli čas a naladili sa na chvíľku, ktorá bude patriť príbehom a verím príjemnému rozprávaniu. Dnes tu s nami opäť sedí naša stála hostka a ambasádorka knižnice Majka Regecová. Majka, ahoj. Ahoj. Spoločne sa ponoríme do sveta kníh, porozprávame sa o tom, čo nás v poslednom období zaujalo a keďže tu máme zimu a vo vzduchu cítiť prichádzajúce Vianoce, pridáme aj kúsok takej sviatočnej atmosféry. Urobte si pohodlie, možno si nalejte teplý čaj a poďme sa spolu ponoriť do dnešného rozprávania. Máme pomaly za nami rok 2025, začneme teda hneď s hurta bilancovaním. Skús nám, Majka, takto na začiatok zhodnotiť, aký bol tvoj rok. Možno sa môžeš s nami podeliť aj o niečo pekné, čo si zažila v rámci osobnej roviny, ak by si sa chcela o niečo podeliť. Ďakujem. Takže mám za sebou taký veľmi ubehaný rok. Manžel oslavoval okrúhle narodeniny. Mám pocit, že sme nikdy neboli doma, ale stále niekde. Ale takých z posledných dní, čo ma tak veľmi potešilo, čo by som rada odporúčala aj ďalej, bolo teda divadelné spracovanie divadlom Ramagu knihy Daniely Kapitánovej Sámko Tále, kniha o cintoríne. To sú nejaké 3-4 predstavenia a veľmi dobre odporúčam. Ak niekto má rád tú knihu. A kde si bola na tom predstavení? No divadlo Ramagu pochádza z Spišskej Starej Vsi, tam má vlastne domovskú scénu, tak tam som bola. Ale viem, že to hrávajú aj inde. Aj myslím, že v Poprade, v Ľubovni a vo viacerých mestách majú byť. A ak má niekto rád teda tú knižku, tak vyvoláva úplne rovnaké pocity to divadlo ako tá kniha, a ak niekto nemá rád a chce sa možno trošku potešiť, lebo je to aj zábavné, aj tá kniha je zábavná, aj trochu sa zamyslieť, tak určite to stojí za to. Čiže aj keď má rád, aj keď nemá rád, stojí to za to. Huronský smiech tam bol naozaj, že proste, ak sa chcete ísť zasmieť, poďte. Čiže ešte raz, ako sa volá tá kniha? Je to Daniela Kapitáňová to napísala, ale pod pseudonymom Sámko Tále, a kniha sa volá Kniha o cintoríne a to divadelné predstavenie sa potom volá Sámko Tále. Dobre, tak máme skvelý tip, aj divadelný, aj knižný. Tým, že si ambasádorka, podieľaš sa v rámci nejakých aktivít aj na podujatiach našej knižnice, čoho si bola tento rok súčasťou a čo sa ti možno páčilo, podarilo, čo malo dobrú odozvu, prípadne čomu by si sa chcela venovať aj v roku 2026 a máš pocit, že to má možno zmysel. Začíname rozbiehať taký klub spoločenských hier, ktorý sa nazýva Na ťahu. A to je podľa mňa vec, ktorá má veľkú budúcnosť a dúfam, že teda sa tu nájde taká komunita, ktorá by sa tu stretávala. Taký osobný čas možno pre rodiny alebo len pre kamarátov. Zatiaľ sme teda mali len kartové hry, ale myslela som, že by sme to tak nejako prepojili, že ak by tam prišli akékoľvek vekové generácie, tak aby sa vedeli. Aj teraz sme to tak vlastne mali, že od 5 rokov, to bol najmladší účastník a najstarší sme boli 40-tnici. Hej, takže všetci sme sa zabavili, myslím, že svojím spôsobom. Čiže je to také milé, že urobiť si taký čas v rámci týždňa, že ideme sa zahrať do knižnice. Možno je to také netradičné, že nás to tak ako bežne nenapadne, ale keď vravíš, že je to fajn čas, tak asi sa to oplatí vyskúšať. Ja si to pamätám, my sme takto chodievali, lebo ja teda som zo Spišskej Starej Vsi a tam tak buď deti chodili do CVČ, Centrum voľného času, ďakujem, alebo sme chodievali do knižnice a tam nám, keď sme nerobili pri veľký hluk, tak nám dovolila teta aj hrať nejaké hry. Tým, že si teda ambasádorka knižnice, môžeš nám poradiť aj určite nejaké dobré čítanie, ktoré si vlastne počas tohto roka mala. Aký si mala teda čitateľský rok? Taký asi lepší ako tie ostatné, by som povedala, lebo som sa tak viac rozčítala a to mám asi aj radšej, že taký viac času potom mám pre seba, že si tak pri tom oddychnem a nejako sa aj tak fyzicky, psychicky hlavne zregenerujem. Niekedy mi stačí iba 3-4 strany a som na tej správnej vlne. Čítala som určite viac ako za pominulé roky. A mala si aj taký, lebo ja to tak vnímam, že každý rok, aspoň ja to tak mám, že každý rok je čitateľský nejaký iný. Že napríklad jeden rok mám rada fantasy, jeden rok mám viac rada nejakú beletriu romantickú, niekedy mám také, že taký psychologický rozvoj, osobnostný rozvoj, že možno, že to nejako vplýva aj tým, čo človek prežíva v živote. Máš to aj ty tak? Skôr sa mi to strieda počas roka už, že veľa čítam fantasy, ale je to aj spojené napríklad s tým, že si so sestrami posúvame knihy
jedna vlastne tak často kupuje fantasy. Napríklad to, aj kde aj temnota zamrzne, tak to tiež mám od nich poradené. A ja, čo mám rada také tie dobrodružné, tak to je toto Hraničiarov učeň a bratstvo. Ale mám rada aj takúto motivačnú literatúru, ale tej nečítam nejako veľmi veľa. To tak naozaj sa do 10 kníh ročne. Mm-hmm. To je len tak to pre niekoho je celoživotný výkon do 10 kníh. Áno, ale tak ale pre teba nie, áno. Máš aj nejaký knižný prepadák za rok 2025? Mám 2 dokonca. Jeden je ešte taký na hrane, neviem sa rozhodnúť. Ale tak napríklad to som mala minulý rok aj s tým TJ Kloonom, že som sa nevedela rozhodnúť, že či je to dobré alebo nie. A nakoniec, keď som si to prečítala aj druhýkrát, tak to bolo skvelé. Teraz mám takýto, ktorý je taký na pomedzi. To mám Knihu dvier od Garrett Brown. Presne toto som začala čítať a som to nedočítala. Tak mi povedz tvoj názor. Asi najväčší problém tej knihy alebo toho autora je to, že on je muž a snaží sa opísať hlavnú hrdinku ženu a ide mu to tak, ako keby vybral správne podľa mňa prostredie, vybral správnu ženu, je to zaujímavý príbeh, ale ako keby si to tam nevedel tak autenticky podať a už to tam tým pádom vrzga, že niečo tam nesedí proste. Také trošku také umelohmotné mi to prišlo. Tak, ako keby presne nevedel to proste tak podať autenticky ako žena. Chcem sa len zorientovať, či je to naozaj tá kniha, ktorú som čítala. Začína to tak, že ona pracuje v nejakom knihkupectve alebo knižnici. Knihkupectve. A niekto tam, nejaký stály zákazník tam zomrie. Áno, tak a nechá jej knihu dvier vlastne. Knihu dvier. Ten príbeh, aj ten námed je veľmi zaujímavý. Možno, že niekomu to sadne. Skúste. Ja ešte nie som ďaleko, ale čítam to asi mesiac, no proste. Ale som možno na 50. strane, naozaj sa tak hríziem nejako. Ťažko, takže neviem, no. Uvidím, že či to dočítam, ale to, čo ma naozaj sklamalo, bola kniha od Míry Bartók, Malý zázrak. To som dokonca ja kúpila pre netier. A potom sme si ju požičali a čítala som ju synovi na dobrú noc, ale to je zlé. Ja neviem, tak depresívne, to je už chvíľami, neviem, či sa obesím pred tým spaním, alebo naozaj, že je to také veľmi, aj to zhrnutie na konci kapitoly máš pocit, veď sa to nedialo v tej kapitole. Mnoho takých iracionálnych vecí tam je a naozaj je to strašne ponuré. Takže preto odporúčame knihy najprv z knižnice. Nie? Aby ste ich nekúpili, aby ste neľutovali. Z knižnice to má zmysel, lebo strašne veľa sa teraz vydáva, píše. Nevždy to je potom radosť. A tie knihy nie sú lacné, takže odporúčame vám členstvo v Potatranskej knižnici. Máme všetko a ušetríte a nebude vám ľúto, nie? Veď členské stojí koľko? 5 eur ročne možno? 8 pre dospelého a potom 4 eurá pre deti a pre seniorov. Takže 8 eur stojí jedna kniha, ak vôbec, ak je nejaká lacná. Takže vlastne buď členstvo a prístup k 10 000 kníh, alebo teda jedna kniha, ktorá môže a nemusí výjsť. Dobre, mali sme aj propagačné okienko. Vianoce sú za dverami a my sme sa vlastne stretli o takomto čase aj minulý rok a čo to sme si o tých Vianociach, o tom našom prežívaní Vianoc povedali. Aj ty si nám niečo prezradila. Na aké príbehy sa tešíš tohto roku? Pravdu povedať, my sme veľká rodina a stretávame sa takmer všetci. Aj z manželovej, aj z mojej strany, takže je to také, že si rád, keď vidíš nejakú rozprávku, neustáva čas na to čítanie, je tu naozaj veľa o stretávaní. Ale to, čo sa mi tak akože spája s Vianocami, že sa mi to už blíži, ja vždy viem, že konkrétne knihy sa ko mne dostanú a tak vždycky je to nový Dominik Dán, lebo to vlastne dostane moja sestra, si to zažela pod stromček a potom si to požičiam. Teraz je tá veštica. Že áno. A potom ja vždy dostanem buď na Vianoce, alebo na narodeniny, ktoré mám krátko po Vianociach, novú knihu od Daniela Silvu. Čiže také detektívne Vianoce. V súvislosti s Vianocami vnímam ja ako taký ústredný príbeh Vianoc, biblický príbeh narodenia Ježiša Krista. Myslím, že veľa ľudí to takto aj vnútorne má. Ale v rámci nejakého takého duchovného nastavenia v povedomí máme veľmi veľa knižných príbehov, ktoré nejakým spôsobom odkazujú k tým hodnotám Vianoc a práve s Vianocami sa spájajú. Je nejaký príbeh, ktorý je tvoj obľúbený a rada si ho prečítaš, pozrieš vo forme možno nejakej rozprávky práve na Vianoce? Ja mám rada rôzne spracovanie ako keby tých biblických príbehov, lebo
Ak sme boli v kostole, tak ten biblický príbeh sme počuli 1000-krát, doma ho ako keby zažívame všetci, mnohí ľudia teda máme, ja neviem, tie betlehemčeky teda pod stromom, knihy a všetko možné, ale existujú také nové spracovania, napríklad minulý rok som videla rozprávku kreslenú, kde bol biblický príbeh spracovaný z pohľadu zvierat, ako oni sa snažili ochrániť svätú rodinu. A bolo to veľmi pekné, lebo to bolo aj také úsmevné, aj iný proste pohľad, ako oni vlastne to vnímali. Ale to bola nejaká rozprávka? Áno, asi hodinová rozprávka, myslím, že na Luxe alebo na ničom takom som to videla. Budeme číhať. Ale kniha, ktorá sa mi spája s Vianocami, taká rozprávková, tak to mám rada od Petra Karpinského Med z ľadových kvetov, lebo tam je tiež svojím spôsobom trošku spomenutý ten biblický príbeh a tiež je to také z takej inej strany. Je to o Vianočnej hviezde, o roku, o rodine. Pre pohľadenie mojej duše tam je aj poézia, aj próza, takže... A je to pre dospelých? Nie, je to detská kniha. Je to detská kniha. Tu to nepoznám. Ten názov mi je známy, ale ten príbeh nepoznám, takže toto si možno, že prečítam. Vianoce sa spájajú aj s takým predvianočným zhonom, žiaľ. Týka sa ťa to, alebo si to vieš zariadiť inak? Predvianočným sonom ani nie úplne, lebo tak my nebývame na tie hlavné sviatky doma. Máme stromček, ale nepotrebujem mať, ja neviem, napečené alebo neviem čo, lebo odchádzame k tým rodičom a oni si radi robia všetko podľa seba. Áno. A až keď sme tam, tak sú ochotní nás zapojiť. A ak robím nejaký koláč, tak oni robia ten istý. Želanie si darčekov, to manžel je na to expert pol roka vopred. Už to nejako píše Ježiškovi a tak ďalej. Takže to máš veľmi také pohodové. Nie je to proste veľmi nejaký stresujúci čas. Každopádne. Nie. V súvislosti s tým mám sériu vianočných knižných otázok na záver. Keby si mala odporúčiť jednu knihu, ktorá vie človeku zachrániť nervy počas predvianočného zhonu, ktorá by to bola? Ktorákoľvek, lebo som nad tým uvažovala. Asi to, na čo má človek vtedy chuť. Včera o 3/4 na 1, keď som išla spať, tak mi pomohlo 3 strany z Ivany Žalúdekovej. Ale nie je to vždy tak. Niekedy potrebujem úplne inú knihu, takže asi čo človek má pri posteli, alebo čo vie, že mu urobí radosť, tak to nech si prečíta. Nech je to čokoľvek, aj proste encyklopédia. Môjmu synovi to napríklad pomáha, obzerať tam obrázky slonov a neviem čo a cíti sa proste dobre. Keby sa Vianoce odohrávali v prostredí nejakej známej knihy, ktorý knižný svet by si vybrala? Vyberám si svet, kde je obrovská knižnica, takže Krásko a zviera. Lebo on, ak si pamätáte, on na tom hrade mal obrovitánsku knižnicu. Áno. Vlastne Bela bola aj známa tým, že veľmi rada čítala. To je inak môj obľúbený vianočný príbeh. Alebo teda príbeh, ktorý sa spája z nejakého dôvodu s Vianocami u mňa. A jedno veľmi pekné spracovanie filmové mám rada. Disney vydal 2 spracovania Krásky a zviera. Vianočnú verziu, Kúzelné Vianoce, myslím, že, a potom takú tú klasickú Kráska a zviera. Áno, a tam hrala Hermiona, nie? No ale ja práve, že inú verziu, takú do budúcich Vianoc si to naštudujem. Myslím si, že to nie je Disneyovská verzia, je to taký starší film, ale mám ho veľmi rada. Keby si mala zostaviť vianočný čitateľský balíček pre niekoho, koho vôbec nepoznáš, aké 3 knihy by v ňom boli? Všetko, čo som už spomínala. Momentálne naozaj to Sámko Tále od tej Daniely Kapitáňovej, kniha o cintoríne. Med z ľadových kvetov od Petra Karpinského, lebo to je naozaj také, že navodí tú príjemnú vianočnú atmosféru. Do tretice, tak ak by som vybrala slovenského, tak by som vybrala Dominika Dana. A ak by som vybrala niekoho zahraničného, tak by som vybrala Daniela Silvu. Majka, tak ďakujem ti za milý rozhovor s tebou. Ďakujem aj našim poslucháčom, že s nami strávili zimou, Vianocami a hlavne knihami prevoňaný čas. Prajem vám všetkým krásne knižné Vianoce, veľa pokoja a teda nech vás sprevádza príjemné čítanie. Tešíme sa opäť niekedy v budúcom roku. Ahojte. Ahojte.